Skončili sme tam, kde sme začali. Takže, dnešný plán, nemám tušenie vôbec kam ideme. Ďalej, nemám vôbec tušenie kam ideme. Takže, asi sa idem rovno zabiť. Keby mi išlo skočiť dole. Sebe teraz môže pod nami nejaký hrad. Alebo hradby. Takže idea of evil. Aký je dnešný cieľ? Kam ideme? A prečo tam ideme? Lebo ak nič nepovieš, hej, idem na červený kameň. Lebo červený kameň je jediná vec, kam viem, kam môžem ísť. Ideme do malovaného sveta. Čo je malovaný svet? Ináč mikrofón už je zabalený takto leťaku, že už mi vypadá, alebo sa natiahol tento leťak od toho mikrofónu. Malovaný... Prečo to môžem si tu? Kde je malovaný svet? Nemám tušenie, o čom hovoríš. Čo si zobral? Asile? Zobral som... Dostal som Titanite Slab? Asi? Čo som dostal? Demon Titanite? Nemám vôbec tušenie. Absolútne si nič nepamätám z minulého streamu. No. Nemám tušenie. Žiadna rada nebude, lebo idem ináč na Červený hrad. Čo som dostal? Kľúč som dostal od tamto, ale tu som si už otvoril, tuším. Alebo som dostal... Nemám absolútne tušenie, čo som dostal. Možno, že toto, Prism Stone. Drop and listen to check highs. Tak, keď na mňa môžem ísť, tak idem na červený kameň. Lebo ináč mi neporadíš. A kým je... A kým sa dá niekam stále ísť, treba využiť čas. A pravdepodobne budem lutovať moje rozhodnutie. Čiže ideme na červený kameň. Až 5 ciest. Ako tak si mi mohol poradiť aspoň jednu. Bez žiadnej rady. Ale ja viem iba o jednej ceste a to je... Vlastne viem ešte o dvoch. Ešte môžem ísť dole. Do tajomnej komnaty, ale tak... Ideme k malbe? Jakej malbe? Ešte som to nevidel ani jednu malbu. Malba. Na červený kameň? Katedra? Jaj, myslíš toto tu dole? To je katedrála, nie? Tam bola nejaká malba? Ja si nepamätám žiadnu malbu. Jaj, okej. Ideme... Ja už neviem. Absolútne už neviem, čo mám hovoriť. Ja už som tak prepatý, tak som unavený a ešte do toho hrám Dark Souls. Akože bolo by lepšie asi si vybrať nejaký čas na Dark Souls, kedy mne to bude asi najviac vyhovovať, akože... Nie, že jak sa cítim, ale či som unavený alebo nie. Ale slúbil som, tak bude. Musíme urobiť progres, musím to už dokončiť. Už ma to tak strašne sere táto hra. Už... Toľko síl som do nej dal, tak som zničený. Čo ťa unavilo? No ja... Stále mám problém so spánkom, potom ešte pracujem na hre, čo to vieš. A momentálne sa venujem dosť soundtracku, čo dosť ničí, duševne hlavne. Keď to musíš počúvať tú istú pesničku dookola, aby si našiel chyby. Ale ináč je to. Tak, malba.
Kde je tá? A! Vidím ju. Ty kuklon. Ja som zabudol jak... Zabudol som, že mám prenastavené tie útoky. Nevadí, poďme ich vyzabíjať. Čak. Hí! Oni dávajú, tuším, curse, nie? Trošku sa ich bojím. Aha. Tak očividne... Au. Očividne to nemám prenastavené. Prečo nemôžem útočiť silno? Ale do piče! Dobre. Neserte ma. Ty čo tu robia nohami? Aha. Oni sú prepatí. Aha, týmto tlačítkom. Okej. Jak som to mal vedieť? Kukloš? Boha seru má ale strašne. Lebo oni majú rýchlejší útok jak ja. A hádžu po mne kamene. Trošku musím jak využiť stenu. A teraz! Tak. Lebo keď udrem do steny, tak z nejakého dôvodu táto hra sa lepšie hrá. Nemám tušne, prečo to tak je. Ale do píči. Dobre. Tak. Mám strach. Veď to je Marian Lakatoš. Marian Lakatoš tu ešte není. Ale aj toto myslíš? To je červený kameň asi, nie? Alebo čo to je? To nie Lakatoš. No super. No. Super. Milujem. Zasratí enemáci, títo sú najhorší. A ešte to aj skapem a môžem sa vieš čo jebnúť do hlave. Dobre no. Jebnúť po hlave som chcel povedať, nie jebnúť do hlave. Super, nožíky, ale nožíky jadžu moje. Dobre. Tak. Aha. To som nevedel. Jak som to mal vedieť? Keď som sem prvýkrát prišiel. Malba. Čo to bude jak Narnia? Pozorne. Aha. Aha, už ma to sakuje. Super. Oh. A teraz som v tej malbe. Painted Wolf Ariamis. Do piči. Takéto výlety som nechcel robiť ešte dneska. Tak. Snežná lokácia. To som ináč celkom rád, že to je také niečo, lebo nečakal som, že to bude vôbec sneh v tejto hre. To trošku tak oživí tú hru. Ok, hneď prvá vec, čo ma zaujíma, kde je campfire? Možno, že tu bude, niekde tak skrytý. I keď... Ne. Takže, ak to nebude campfire, bude mať nervy. A. Jak na zavolanie. Takže... Iná séru má tieto message, že ono to je vlastne od hráčov, nie? A keďže to je od hráčov, tak jednak možno dať aj spoilery. A tak to zavádza mi príde, že sa to vôbec nehodí. Hlavne, keď si tie snežné lokácie, to nedáva vôbec zmysel. Ježiš, nie. Tu budú zase plameňáci. Ty kokos. Ty vole. Bože, ja milujem tú staminu. A nebudú... Offline mode? A nebudú tam? Ja, to je lame. Akože... Potom by som nevidel ostatných, tých duchov a tak. To je celkom cool. Dobre no. Tak ideme na... bojnícky štít. Nič ma nenapadlo. Brani! Čo ti jebe? Tu jak bola brána. Konečne. Tak, ináč sem som mohol ísť aj skorej, čo? Lebo nevyzerá, že by to bol nejaký ťažký enemát. Tumor! Tumor! Do piče. Spomeň čerta. A nie je to zle. Možno sú tu tumoráci. No piči. OK. Všimol som si. Umieram veľmi pomaly, ale to vôbec nevadí, pretože mám tu campfire. Aspoň mám čas sa poobzerať po okolí. Tak hovorím, že vraj. Vždy, keď umru, tak z nich vyžaruje. No super.
Viem, že na to určite niečo mám, aby som sa vyliečil, ale potrebujem aj tak doplniť flasky, čiže mne nevadí, keď umrem, tak toto som preexplorujem. Ako zostanem tam? Jak? To musím skočiť? To je v piči. OK. To pôjde. Tak, ne. OK. Čo to tak vzdychá? Patkane. No mňa jebne. Ale jak mám veľa duší, to skadial. Tak, poďte. Tak. Skurvené patkane. OK. Dá sa tam dostať hore, alebo potrebujem nejakú abilitku, alebo nejaký, ja neviem, chápeš, dačo. Lebo, no, tak som jednotý asi. Lebo on to podľa mňa ide. Tu je taký akurát na to pekne. Ale, no tak, toto bolo čo. No! Do piče. Takže nemám tam skákať, lebo ja som tam pozeral z druhej strany a som nevidel nič. Že by tam bola nejaká, nie že stena, ale nejaký proste cesta tam. Alebo rebrík. Nevidel som, mohli sa tam pozerať, ale pochybujem. Mňa už táto hra neojebe. Normálne sa tam dá ísť. Asi z hora skočiť dole skôr. Možno, okej. Idem sa vyhýlovať. Bože, dúfam, že tento toxik neostane mi navždy. Dokedy sa neuhýlujem, lebo ak hej, tak to je veľmi zlé. Ale ľahká hra. Popič, to som nakol. Čo tu robí mimik? Hráč s mimikovou hlavou. To som fakt nečakal. Nice. Nice, milujem túto hru. Ja to vidím tak, že za chvíľku použijem na ten campfire. Oh. Nice. To bol Martin Lakatoš. Tak máme, už ho máme. Už ho máme hajzla. Dobre, to vôbec není problém. Dobre, ale som rád, že aspoň ten toxík. Počkaj, toto podľa mňa... Počkaj, ja si musím... To podľa mňa pôjde takto zostreliť. Bože, konečne keď použijem mozog, tak to ide. Humanity, nice. Už sa mi to množí. Ináč Humanity sa asi nedá kúpiť od niekoho. Lebo tej by som potreboval asi dosť pre istotu. Nice. Mám sheep k sebe. Ok, tumoráci, tých ešte nechám... čučidu. Dá sa nejak ich zabiť bez toho, aby som dostal od nich nákazu? Možno musím ich prasknúť. Musia prasknúť. Tak. Fungovalo? Nie. Čo to je za logiku? Dále je to rada? Tak budeme to robiť tým ťažším. Lebo už nemám nič. Nice, aha. Chápem, musím sa vyhnúť tomu. Musím na diaľku útočiť. No to som moc... Ja mám niečo proti tomu toxic, ale nechcem si to ešte mínať. Ja mám toto. Nie, to je poison, to je bleeding. Aha, ja nemám. Tak. Nevadí. Poďme sa nejak dostať dole. To som nemohol tam normálne ísť? Nemôžem to proste skočiť? A otvorím to. Dole, tam bude boss. Nemôžem proste skočiť? Asi mi to nedovolí. No jasné.
Dobre, jebem na to, idem si pre tých 10 humanity, lebo vidím to tak, že budem tu trápiť sa dosť. Čo som povedal, že 10 humanity? Inak to nepôjde. Tak. Ináč verím v tom, že to hrám takto dobre, pretože ja stále mám v tom, že ja nepotrebujem sa báť o to humanity, že mi bude chýbať. Lebo prečo by mi chýbal humanity, keď je to tak veľa? A iba kvôli healom. A je to celkom lacné. Ja mám taký pocit, že tu bude niečo a potom zistím, že nemám humanity. Budem mať také nervy na to, že mi nikto ma nezastavil. Musím sa o to báť, ďaká Bohu. Ale to piči. Toto miesto není ťažké, len ja som sprostý. Lebo neviem používať shield, lebo som sprostý. Ale to. Zabij ho! Ja ešte skapem. A môžeme ísť fakt jebnúť. OK. Dobre, teraz úplne opatrne. Musím ho nalákať. Tak. OK. Ak je to piči. Dobre, neviem ako ísť za nich. Je to pičovina. Proste musím to vydržať. A uvidíme. Zase prosté mechaniky tu pridávajú, aby ma iba strali. Ich to reálne baví, tých vývojárov. A ty kokos, mne prišli. Je to on prežil? No ale už ma to sere. Ja nemám nič ani na to, ani si nemôžem healovať z nejakého dôvodu. Asi lebo klikám jak dement. Healuj sa! Dneska nejaký prepatý môj. Aha, neumrel. Tak, ja to môžem jebať. Dobre. Daj mi toxik. Ja to vidím tak, že to budem musieť celé rýchlo prebehnúť, otvoriť si tam dvere a takto hrať. Bezpečne. No super. Vieš čo, ja mám nervy už teraz. Na čo pridajú samé rôzne kokotiny, bez toho, aby mi aspoň vysvetlili, ako sa to dá vyliečiť. No, akože dobre, je pravda, že ja som dostal... Ok, to som nechcel. Ja som dostal burinu z paprade, ktorú som sa mohol vyhýlovať. Ešte, jak sa tam zase ide... Z druhej strany. A tam zase ako ide. Počkej, môžem jebnúť už fakt. Opa! Nice. Nice. Sračky, ktoré nevyužijem. Ale je to stále lepšie ako curse. Ten curse ma tak nasral, prečo by to vôbec pridávali? Takú sračku. Aha! Aha! Vajíčko! Vajíčko! Removes... Parasitic egg! Prosím ťa, čo to už hrajem? Alien Isolation? Ja prosím, čo som hral Alien Isolation, tak som skončil, lebo ma to prestalo baviť, lebo som nevedel kam ísť. No, on prežije proste. GG. Týpek proste prežije mečom po hlave. Prečo sa môžem healovať? Super, čiže mám sa báť niečoho, čo tu bude. A tipujem, že to niečo bude tam. A to čo... Čo je tamto? To je zase nejaký drak. OK, tuto nechoď. Mám málo času, mal by som prespeedrunovať... Nie. OK, ja to musím prebehnúť bez toho, aby som bol toxic. Čiže asi nebudem zabíjať. Lebo tamto vyzerá ako boss fight. Ja tak milujem túto hru. Najlepšia hra, čo existuje. Ináč, vidím, že nejak ľudia asi nechodia, čiže rozmýšľam nad tým, že či budeme mať takto skoro streamy. Akože mne to nerobí problém hrať teba takto, chápeš, s tebou.
ale ja potrebujem taký ten, chápeš, takú tú motiváciu do toho sa vložiť do tej hry, lebo potom to neprežívam tak, ako by si asi, alebo chápeš, ako by každý očakával, čo sem príde. Chápeš, lebo ja som kľudný ináč. Ja som iba šalený, keď tu iba sú ľudia. Chápeš, nech je z toho taký väčší content, akéby. Ináč, keď už som pri tom, mám duše, idem si vylepšiť asi strength. Alebo, hej, strength musíme vylepšovať. Lebo potrebujem využiť už tie lepšie veci. Lebo nič nemám. Poď ten dash útok. To som chcel. Nice. Jak veľa duší z nich padá, aha. Prečo tak veľa? To je úplne basic animácií. To je normálne nová farma. No, aj tak dostanem damage. Nice. Počkaj, to sa dalo ísť. Aha. Tu som neišiel predtým. No ja som sprostý. No jaj. Dnes dobre stream ako kyslá. Áno, bol som tam chvíľku. Len som prišiel pozrieť. Niečo tam hrá nejakú hororovku. A nejakú inú hororovku, nejakú psychickú, alebo psychologický horor. Jak to vyzerá, alebo nejakú exe. Asi ho... Vidím pred sebou nahé ženy. No to je to, že kedy stream, že ľudia vôbec ani neprichádzajú, vieš. Už to nie je také, jak to bývalo. To keď som pozeral, chápeš, záznamy zo starých streamov. Ženy! Ženy! Holy shit! Táto hra je oficiálne o mnoho lepšia. Aha, to nie sú ženy asi. To boli vrany. Že to boli ženy. Akože vyzeralo to z diaľky ako žena. No, sorry no. Vrana. Lepšie ako nič. Musím byť spokojný aj s vranou. Dobre no. Musím to nejak prešprintiť a musím si tu otvoriť dvere, len tam bude podľa mňa nejaký boss. Tuto hneď dole. Nejaký prvý krátky boss. Rýchly. Dobre, teba prebehnem. Lebo sa fakt nevyplatí s ním bojovať. Tam dole potom budem musieť ísť. Čári mári to robia kokoti s tumorom. Nice. Dá sa ísť aj sem, ale podľa mňa... A vieš čo? Idem sa sem pozrieť najprv. No toto to vyzerá tak pekne. Tam je proste niečo mŕtvé. Typujem, že ak pôjdem k tomu blízko, tak sa aktivuje. Čiže nemajú čas, no tak... Akože ja by som tiež pôvodne nemal čas. Á, jasné. Ja som to tak vedel. Až tumoráč. A môže mi dať znova. Ty kokos. To je Tyrannosaurus Rex do piči. Dobre, tak tam ešte určite nemôžem ísť, musím ísť sem dole. Alebo idem najprv hore? Idem najprv hore. Ja fakt neviem vôbec, čo robiť s tými tumorákmi. To je brana. Bola tam brana. To je ďalšia. Bola tam brana. Tu je normálna brana. Ale boha. Tam je mini brana. Brana. Všade sú tu brany. Daj mi telo. Red sign, ok. Konečne tie veci vyzerajú lepšie, čo už mám. Ale vidím to tak, že poviem sa odznovu, lebo ja fakt s tými tumormi neviem, čo s nimi robiť. Ale však... Útoč do píči. Keby som mal prácu, tak ani pravdepodobne vôbec neboli streamy, lebo... Keď už budeme mať prácu, tak nebudeme mať vôbec čas na streamy, asi. Fakt to bude už tak, že raz do týždňa maximálne a tiež nie moc dlho. Čiže tak. Ale ešte aj je škola, čiže to tiež dosť limituje ďalších ľudí. Tak, nevadí no. A však aspoň stihneme dokončiť Dark Souls a... Pôjdem mať pokoj. Sloboda. Ten toxik sa zrýchluje?
Čiže asi mi to len tak príde, no. Ok, kde je to? Som išiel... Nie. Nie, počkaj, čo? Ja som mal ísť... Sem? Kde si... Filip si nejako aktivoval video každý deň, no ďaká Bohu. Keď dal sa sem ísť. Už bolo na čase. Uííí, je po mne, není po mne. Aha, to je mŕtvá vrana, to asi zhora, nie? Počkaj, ešte tuto by som mohol. Využijem čas. Nice, dobrá. Tumor! Vlastne to mi je jedno. To už je posledná vec, čo ma trápi. Dobre, ak to bude boss, tak budem to iba speedrunovať a snad neumrem. Musím tam ísť bez tumora. Prosím, že tam není boss, prosím, že tam není boss, prosím, že tam není boss, nevolajte mi. Není tam boss. Yes. To piče. Či túto tumoráci už extra. Dobre, ja to musím prebehnúť. Tak a ideme. Normálne... Ty kokos. Ty sa tu je... Čo to je za hru? Dobre, prosím. GG. Ani nevieš, ako mi toto robilo veľkú radosť. Že sa to mohlo otvoriť. Nice. Ok, ďalší strength. Kokos, už levelíme sa úplne rýchlo. To je úplne super táto vec, táto bejska, tento hrad, tento kaštiel, tento stupáň. Ja neviem, k tomu nadávať už. No áno, len vieš, menšie súťaže zaberajú veľa času a... No, ja moc času nemám, teraz ešte ak robím všetko ostatné hrá, ešte aj v noci s kamarátom hráme Minecraft. Dobre. Týchto by som skúsil zabiť, lebo niečo strážia, podľa mňa pannu Máriu. Len... Ja to nevidím pozitívne. No tak, ja to jebem. Ja ich musím nejak odlákať a nejak postupne pozabíjať, ak sa to vôbec vyplatí, no. OK. Keď umrú takto, to znamená, že sa už nespawnú. Lebo za sebe taký ten divný zvuk, taký ten špeciálny mi príde. To mi napíš, či sa respawnú alebo nie, či sa to vôbec vyplatí ich zabíjať. Keď už to automaticky robím. Á, cez stenu. Ja už som si zvykol. Respawnu? No, tak aspoň. Uvidím, čo je tam v strede. Čo možno, že sa to aj vyplatí. Nice. Nejaký achievement, alebo nejaký dobrý item. Dobre. Poďte ku mne. No, vidím, že to je celkom fajn farma, akože nie je to nejak úžasná. Ale tak ide to úplne jednoducho, no. A rýchlo. Nice. Dávajú malý damage celkom. Pán ten serema, čo je vzadu, ten stále po mne hádže. Sa im už míňajú toto spíry. Vyťahujú to zo seba? Áno, a im sa to naozaj... míňa? Zabil som toho, čo bol za mňou. Nice, akože chudáci. Dobre dopadli. Aha. OK, takže som to zbytočne robil. Dobre. Cintorín, ale vidím toto tu hore. Idem ho zostreliť. Ja musím nejak dozadu. Bože, toto ináč nechápem, prečo môžeme sa pozrieť vyššie. Ako som zo mňa Hawkeye ešte vyššie. Bože, dobré, že som tie šípy si kúpil. Miss. Miss. Ale už boha. Čo on, to sa nedá hitnúť stadiaľ to? To je sračka, ak nie. To musí... No. Čo bol za smiech inač? To jak spadol? Jakou rýchlosťou svetla? Chcú
kvôli jednej humanity sa trápiť. Ale jak veľa tu toho je? Kokos. Ring of Sacrifice. Nemáme už náhodou taký? Alebo to bol podobný? Hej, mám dvakrát ten istý prsteň. Verím v tom, že ho môžem vymeniť potom. Alebo zameniť. Alebo vymeniť. Ok, tu môžeme ísť z nejakadeľ. Na čo by to boli dvakrát ten istý ring? Akože môžem si dať dva ringy, ale zase vyplatí sa to? Aha, tu sa dostanem sem. A tu sa ide dole, tam ešte nejdem. Ale dobre vedieť. Je to tu strašne pekné, páči sa mi tu. Jasné, aby ma nesrali, títo spawnu. Tam typo mňa strieľa, kokos lebo môže. Proud Night, kokos, ale jak veľa tých tu cheatuje. Ja už to vidím tak, že budeme zase grindiť poriadne. Ale vieš čo, idem najprv dole, lebo tam tuším už nič nebolo, iba tam, jak je ten drak, to podľa mňa musím ho zabiť. To bude sranda. Ma zaujíma, že čo je tuto. Uha. To je čo? To je iba nejaký vojak? OK. Trošku sa bojím. Á, ich tu vidím. Ja som si ich všimol. To piče, kontrol koleso! Čo to je? To sú kolesáči. Čo ti jebe? Ja som si pozrieť Filipe, keď bol v Nitre. Ja som vtedy bol v Bratislave. Ale koľko som menej koleso. Táto hra je oficiálne ešte lepšia než predtým. Teraz už bojujem proti kolesu. No mňa je mne. Táto hra je pík. Normálne koleso. No a myslel som koleso. A to jak takto môžu žiť? Au, ok, už cítim silu kolesa. Musím to hrať takticky. Musím ich proste takto No ale už boha. Oni sú úplne na hovno. Tak na hovno sa hitujú, keď kolesujú. Dobre. Jak ich tu je veľa. Opa, ja som chcel... Stihol som. Double koleso. Shit is on. A boha. Okej. Som sa prišlo koleso. Dobre, ale... Ja si nebudem zabíjať, ja to asi iba prebehnem. Lebo nevidím tam žiadny zmysel sa starať, nedávajú ani tak veľa duší. A sú celkom otravní, čiže... Ale poha. Ja to prebehnem a zoberiem tam tú vec. Verím v tom, že tam není nič viac. Lebo ak tam bude niečo toho viac a mysnem to, tak budem veľmi šťastný. Počkajte, aj. Dobre, iba rýchly speedrun. A to nevadí. Tam ten typek vyzerá nejak inak. Tak svieti. Dobre, ale naľavo nič není. Nevidí ma. Ok, oni, keď som naľavo, tak sú v pohode. Peláci. A tento není v pohode. Dobre, srať ho. Úplne serem ho. Zosu kolesa! Ratatatata. Bože. To musí byť strašná strana ma počúvať. Dobre, nič tu iné není. Čiže môžem ísť preč. Aj si soberiem. Ale pohár. Ty kokos. Ale kľúď. Ale... No, toto je kolesové šialenstvo. Môžem ich jebnúť všetkých. Nice. Je po mne. Není po mne. Prekvapujúco som to zvládol. A
Tak. Som mal trošku na mále zase. Dobre, idem si zase vyleviť. Kokos, ale to je jak idú. Ja si to môžem doslova leviť, koľko len chcem už. Je toto najlepší spot na dušovanie? Komu to tak príde? 360... 360... akože... A je to fajn. Dá sa skočiť? Dobre, asi ideme... smerom tam. Typujem, že bude to ako miniboss tam ten drak. Toho som točím už aj raz videl, len... Kde to bolo? To bolo tam dole, to bolo ako boli ten Dragon Valley. No, už prišli domov, takže budem možno, že trošku tichšie. Všetko ideme na strength. Bože, ja tak mám rád, keď proste sem prídu a učí tu. Lebo proste, čo je za logiku, aby som ja bol ticho, keď oni nie sú ticho. Som musel povedať tak tiššie, lebo by som mal ja zle. Aj, bože. Kedy to skončí? Ježiš, tu koľko toho je. Ešte aj plameňov. Títo zastraní. Týchto vôbec nemám rád. No. Logika. Ináč, pochvál sa Idea of Evil, ako sa máš? Ja som sa nepýtal. Čo za zvuk zase? Pochvál sa. Tam sú klietky, aha. To som rád. Toľko duší. Ja som tak strašne z toho šťastný ináč. Ja, že to je živý. Čo sú to za zvuky? Hudbička fajná. OK, čiže to by bolo. Pôjdem asi potom vylepšiť meč. Meč, ako ide vlastne vylepšiť ten meč? Čo potrebujem na to? Lebo... ale mňa chýbal Titanite Shard. Tamti Shard, lebo nemal už. Budem musieť dokúpiť, alebo nájsť. Je tu nejaký secret? Ale... OK. Nice. Tie veci vôbec nebudem využívať. Ale som aj toto vďačný. Dobre, no tak... Ešte raz tu niečo napravo bude, jasné. Sú nejaké dvere, to plne bude zamknuté, musím z druhej strany si domknúť. It's locked. Tak. Takže jedine, kam môžem ísť, je na to najhoršie možné miesto. Dá sa to otvoriť? Kto toto vymýšľa, tento dizajn týchto tu hradov? Lebo zaslúhia si po hlave dostať. Á, počkaj, tu som... Na to sa vraciam, ale nie. Nikde. Á! Som na druhej strane, takto tu. Fajné. Poďme na to. Najprv... Nedá sa to otvoriť. Ja to bude pod tým, ja musím na druhú stranu a potom sa tak vrátim. Dobre, idem si pre tamtú vec. Je mi jedno, že skapem. O, bločím, fajné. Definitívne teraz prežijem. Počkaj, táto som mohol tiež ísť. No, toto sa mi nezdá, to bude nejaký háčik. To bude musieť nejak... No, tam není cesta. Ja som drevo. Čio? No a je to či. Alebo?
Nie, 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 nie. OK, mám plán. Môj plán je jasný. To pôjde. To pôjde. Dá sa takto zabiť, nie? Len budem potrebovať veľa šípov. OK, ja rozmýšľam, že urobím niečo, čo budeš nahnevaný. Že možno, že ho naozaj skúsim zabiť takto. No však, taký dobrý spodaj. Á, to sa mi nechce asi. Ja to budem musieť zahrať jak profík. Nevystača, hej, vidím. Au. Musím vykrcať sa sem. Nice. A idem po poprčí. Nice. To pôjde, to pôjde. Ja už viem. Ja viem ako na to. Ja chápem tomu. Tu sa vygrcaj. Nice. Nice. To je nejaké moc ľahké, nie? Dobre, to som trošku išiel moc na blízko, na časovku. A. To je nejak moc jednoduché, čo? Prečo mi príde, že táto hra má niekedy také momenty, že tá hra je proste ťažká a potom spravia toto. No super. Ale negrcaj. Dobrý útok. To som nevedel. Negrcaj, prosím. Nie tam. Tuto. Aj malý damage dáva. Aj mám dobrý, slabý armor celkom. Ešte jeden tak. Dobre. No tu je moje rozhodnutie, ale... Pohoda. Nejak moc... To sa mi vôbec nezdá. Toto bude nejaký háčik v tomto. Moc malý damage. Dáva. Zase tam. Myslel som. GG. Podľa mňa takto sa to ani nemá robiť. Ale ja sa sťažovať nebudem. Prečo vždycky idem do toho? Jak úplný sprostý človek som. OK. Sem. Oni sprostí proste. Ja som myslel. OK, už to skoro bude. Prečo tam? Len plesnivý. OK, teraz použije... Jo. Sa mi aj páči, že do rúk dávam taký istý damage ako do hlavy. Lebo to dáva zmysel. Okay. Ježiš, koľko? Čakaj, ale idem asi dokončiť už takto. No tak radšej nie. Radšej. Dobre. Nice. Holy shit. A iba 5000 duší za to. Akože je to dosť. Ale však, come on. Je to drak. Počkaj, tam je ďalší. To sa mi iba zdá, že? Nice, Dragon Scale. To si robíš srandu. To je ďalší, alebo to je niečo iné? To sa dá skryť, to podľa mňa budem musieť využívať. No ja musím vedieť, čo to vôbec je. Ahoj, ahoj Tom. Zabili sme draka a... Tu je ďalší. Ale... Nejak
Nefunguje. Hej, len... Ja mám ho zabiť? Lebo ja chápem asi, ako budem zabíjať. Tu sa dá skryť. To je ten istý. A mám ho zabiť, alebo dá sa nejak... pacifistne dostať okolo neho, lebo on spí. Že druhá polovica, to je akože ho... Počkaj. Počkaj, čo? To mi už vôbec nevychádza. Proste, jak druhá polovica? A prečo žije? Dobre no, tak asi tam nejdeme. Ja sa budem musieť dostať nejak dole. Len ja neviem, ako sa ide dole. A nechcem radu ešte, to by bola moc lacná rada. Tu to vidíš? Tu sa dá proste ísť. Ja to musím ísť zo spodu. Nejak. Tuto sa dalo ísť dole, len tam boli zamknuté dvere. Ja fakt strácam už zase toto poňatie, že kam mám ísť. Tu sú proste dvere. Tam sa dostanem naspäť, ale... Možno musím... Začínam rozmýšľať, že požiadam o radu. Alebo možno Tom, náhodou nemáš nejakú radu zadarmo? Neviem, či si to niekedy, vlastne ty si to asi nehral, čo? Ale videl. A tu sa dá ísť. Tak. No. Je to niečo nové. A ešte, ja tam som sa nevedel dostať. Nehral som to, videl som to, že moja pamäť je krátka doba. Super. Čiže we're gonna do it the hard way. Tu, aha. Tieto sú prepaty. Som ešte aj nebol. A však pôjdem sem. Nemám čo stratiť. Alebo nie? Tu dole keď padnem, tak to je asi úplne že konečná. Tam to vyzerá ako... Tam je... No tak tam idem. Tam je tiež niečo, bože, ja... Brany. No, pomôcť, ale... Ja verím, že není staknutý. Á, brana. Tak keď zadok má, tak asi je to žena. Great success. Samozrejme, úplne jednoducho sa dá zabiť. Zase mám tú hen, neviem prečo. Tak. Topko asi nič dnes, vyzerá to tak. Je to žena? Tak je to žena, super. Jak sa mám dostať sa ďalej to preč, bez toho by som skapal. Tu by sa dalo skočiť možno. Ja absolútne nechápem tomuto. Ja som podľa mňa išiel niekde, kde som nemal ísť. Nie. Že nie som staknutý. Brada. Tuto možno by sa dalo vyskočiť dole, ale ja neviem, či vôbec mám tady ísť. A fakt, to som nechcel. Ja mám skok na... Na akom tlačítku mám skok? Ja to musím rozbehnúť asi. Nie. Kde mám skok? Proste ja niekedy stratím proste jump, space. Prečo mám na space? Takže chápem. Dobre, Idea of Evil, myslím, že je čas, aby si im poradil. Lebo... Nie, brada! No. Lebo ja som asi loknutý tu. Ja sa podľa mňa som ani nemal ísť. A podľa mňa jediná cesta, ako sa tu dostať, je skočiť sem, alebo tam. Počkaj. No ja to nevidím inak. Áno, tam je cesta. Ja som len slepý chuj. Dobre. Aj tu je niečo. To je potom fajn. A ja som sa bál, len... Tam... Bože, tam sú také blbé cesty. Kto to tu dizajnoval túto hru, si zaslúžil sa po papuli. Patkany... čestka. To bude na 100% mimik, ja už neverím ničomu. Tak, poď.
OK. Som prekvapený. Aha. Ja môžem byť. Nepočkaj, to je, nie, to je, asi áno, je to nohy, to KKK. Kukláč. A kolonel prišiel, čo kolonel? Bude Among Us, je to chrúst. Among Us už boli, keď bol Patresov turnaj pred 4-5 mesiacmi. Odtedy som ani nestreamoval moc, ale začal som Dark Souls, pretože musím niečo robiť za svojím životom. What do you offer for my knowledge? Ešte nič, lebo ešte som niekde, kde som nebol. Asi to ani nemám byť. A počkaj, tie veci si idem pozrieť. Na čo to je dobré? Podľa mňa, ono to bude na to toxic. Aha, slabý armor, ale dobrý na magic. Ale... Aha, toxic sa asi nedá ani... OK. Hneď ti poviem Idea of Evil, ale zatiaľ nemusíš popúkať nič. Nie, to budú tumorovci. No, aj. Prečo? Ich tak strašne nenávidím. On išiel naspäť hore? To mi akože teraz bude blokovať cestu, chceš mi povedať. Ja počkaj, ja viem, kde som, asi na druhej strane. Dobre. Viem, kde som. Ideme preč. Aha, nie, kde som? Ja tu som. To nikto nevidel. A patkanie. Jaké kamarátske patkanie tu majú. Super, nice. Nemôžem sa hýbať. Je to chrúst. Kokos, koľko to je patkanie. Tu som ešte ani nebol, tuším. Na 100%, tu som určite nebol. Ja mám proste také šťastie na toto. Proste Remy. Chudák. OK, a jak sa stalo to? Aha, Wimberwick. OK. Opa. Zlatý peniaz, kokos, ja už som rich. Ja by som si mohol už dovoliť nejaké lepšie zbrane, len... Zweinhander this. Lenže verím tomu, že neučím a ani nie som moc potichu. Počkať. Ježiš, nie, to bude... Ja som išiel zle. Nevadí, aj tak idem si... Asi vylepšiť rovno duše, keď už mám tak veľa. A asi by som poprosil radu pána Idea of Evil. Chcel by som vedieť, čo mám robiť a kam mám ísť. Lebo som stratený. A ponúkam ti... Musím sa pozrieť po izbe. Ponúkam ti gumičku od vlasov, ktorú som používal. Čiže je to celkom dosť výhodné, ak si fanúšik veci, čo vlastnia ľudia. Čau M-King, Vítaj. Môže byť gumička od vlasov? Rizzler žien, M-King, to musíš vysvetliť. Čo to znamená? Ja som rád, že už až tak viac prišlo. Ako sa máte? Pochváľte sa ľudia. A neojebávajte, povedzte pravdu. Ako sa máte? Naozaj. Chcel ma 10 žien z mojej triedy na základke GG. Mne nechcela ani jedna a nechcem ani teraz žiadna. Čiže musím uznať, že si Ultimate Alpha Male. Práca ku kole... Ježiš, tak predsa... Dobre, ale aspoň... Ešte aj mysnem. Aby kolesa... Proste to sú reálne živé kolesa v tejto hre.
Podnikru mňa ženy nikdy nechceli, nechcú a nebudú chcieť. Ja mám proste, neviem, či práve nešťastie na baby, akože samotné, lebo keď som mal môj prvý vzťah, tak ten vzťah bol z môjho pohľadu, že nebola tá baba, proste chápeš. Bolo to v pohode. Ja som, chápete, bol v tom zlý, v tom vzťahu, ale odtedy všetky známosti so ženami boli len zlé, ale nie z mojej strany, ale z ich strany. Že už to bolo také, že som sa skôr nechal manipulovať v tom zmysle, že až na čo to vlastne tu riešim, hráme Dark Souls, táto hra sama o sebe je manipulatívna, nemusím sa vôbec o takýchto veciach tu baviť. Podľa mňa každý chalán, čo tu je, každý z vás už viete, o čom hovorím. Aspoň verím v tom. A dúfam v tom. Pozerám sa na teba, M-King. Dobre no, tak ideme postupne zabíjať kolesa. Boha, ale ja milujem, obdivujem túto hru. Ok, už viem ako na nich. No tak, to myslím, že to je dobré. Počkaj si na aspoň nejakú 30-ku na vzťah, vtedy to bude už lepšie. Samozrejme, možno trošku je to taký ja som vždy mal taký strach, že keď budem starší, tak nebudem mať už vôbec čas na vzťahy. Ale podľa mňa to je asi tak aj lepšie. Lebo prác ti dosť pokazí všelijaké takéto, vieš, osobné veci, že aj ja pracujem na veciach, nebudem to môcť robiť, lebo tu práca mi prorada. Predmet spojený s bramborom. Krúple nejaké fajné. Alebo zemiak. Ďalšie koleso prišlo. No ale poha. To mi nerob. Čo? Tá hra už ma začína ojebávať zase. Koleso sa... Ok, to mi nikto nevysvetlí, prečo ho to nehitlo, keď som priamo do ňoho trafil. Očividne táto hra je RTRD. Neviem, či to slovo môžem povedať, typujem, že hej, ale tak. Ty neviete. Jaká sračka to môže byť. Keď idú dvaja naraz, tak je to na hovno. Lebo musím si dať pozor, aby som sa tu nešiel zase znovu tamten. Ich proste musím zaseknúť na tú stenu a rozjebem tie kolesa, rozjebem ich. Ešte nepríde dneska Robko? Asi nie, čo? Mohol by, ale. Robenko. Tak, poď. Ok, teraz to koleso funguje úplne inak. Prečo dve? Ešte to môžem jať. Ok, koleso. Dobre, a to je lepšie, že má myslo. Ide znova? To je tak random to koleso. Raz idú a raz nie. Robko ide no, a tak by mohol prísť ešte. Čiže streamujem hodinu. To má ešte čas. Mohol by prísť. Nice. Dneska bude koncentrový. A dobre, že nejde na koncentrák. Že majú vtipy. Humor. Milujem môj humor. A to sú ďalší dvaja. Takže oni nie sú až taký problém ich zabíjať, len toto je problém, že oni keď idú dvaja, tak oni sú retardovaní. Ja ich musím vybejtiť. 1, 2, je seknutý a zabiť. Mysl, lebo prečo nie, lebo však myslujem stále. Nice. A už to bude to koleso. Koleso sa zasekne. A koleso... To kolesovalo. Dobre, že vraj tu mám niečo pohľadať. Aha. Počkaj, tu bolo celú dobu tieto dvere. Alebo nie dvere. Toto. Svetlo. Vlastne áno, hej, bolo. Toto vyzerá ako by tu malo niečo byť.
Kopista chudá nemá divákov? Ja som tam bol a ty si tam bol, takže mal divákov. Aha. A to jak má človek vedieť? Panna Mária! Ja som to vedel. Ale ja nemám diváku ADO výbul. A aj tak beriem to pozitívne, že aspoň mám z toho zážitok, chápeš? Z toho streamu, aj keď sem prídeš ty, alebo tak každý. OK, nice, ja toto som nevidel. Bo tu je tma zasratá. Tá kolesa. Panna Mária otočila chrbtom radšej. No a tipujem, že to bude znamenať, že tam už bude konečne nejaký boss. A bude zle. Asi si idem pre istotu ešte... Možno, že idem sa vyloviť rýchlo. Nie. Idem si pre ďalšie dva flásky. A budem v tom veriť, že tam naozaj bude boss. A využijem to. Tak. Aha, Kipsty. Boss sa rozjebe. Ja aj neviem, či tam má byť boss. Ale keď si to napísa, tak asi typujem, že už hej. Tak. Ja si myslím, že to bude pohoda. Len verím v tom, že ten chvost, čo je tam hore, alebo čo tam ostalo, tá druhá časť draka, čo hovoril ADO Weevil. Čo ja viem, či tam je boss, ale podľa mňa hej. Lebo ja vždycky v nejakej sekcii je aspoň jeden boss. A toto vyzerá ako koniec tejto sekcie a to je tam tá väža. Čiže podľa mňa tam bude boss. To by bol nevyužitý potenciál, ak tam nebude. Aha. Zasran. Zase look, nice. Tam víš... Aha, už vidím asi prvý problém. Tam je... Koľko vás tu je? Čo ti jebe? Už skočil. Koľko ich tu prišlo zrazu za mňou? Dá sa som nehal? Je to veľmi možné? Je tam nejaký rozdiel medzi Remastered a normálnym starým Dark Souls? A čauko, kúky. Tak. Toto je pre mňa už boss, ale typujem, že keď ho zabijem, tak si nebude respawnov, alebo je veľký. OK, otočil sa mi chrbtom. Tak, poď. Opa, tak. Nevyšlo. A je po mne. Tak, toto je na hovno začiatok. OK, pohoda malina. Nice. Ježe, ja verím, že sa nerespawne, lebo ja nenávidím, keď sa animácie respawnujú. Toto sa nerespawne, lebo z tohto vypadlo. Dobre, nice. Somgay, čau, kuky. Čau, kuky, nevykašľal. Ja som ťa pozeral na tvoje meno, asi som práve v tom momente sa vylekal, vieš, tam tých 4. Čiže som zapanikáril a zabudol sa vysloviť ahoj, kuky. Dobre, ideme na to, chat. Toto je ten moment, na ktorý ste všetci čakali. Počkej, sekli mi hodiny? Nesek, tak málo hodín? To iba hodinu streamujem? Dobre, poďme na to. Žena. Ja som to vedel. Celú dobu. Žena ma prenasledovala. Jaj, sorry, kúky. Možno po streame môžeme dať chvíľku Rocket. Žena. Ale zatiaľ neútočí. Who art thou? One of us thou art not. If thou hast misstepped into this world, plunge down from the plank and hurry home. If thou seekest I, thine desires shall be requited not. OK, tak dovidenia. Môžem ísť preč? Nemôžem ísť preč. Ja ho nechcem zabiť. Potom ľudia si budú myslieť, že som misoženista. Ja ho nemôžem zabiť. Kašle maňu. Pôjdem opatrne za ňou. Môžem sa ešte rozprávať? Nemôžem. Nemôžem ísť naspäť.
Má chvost. Fajné. OK. Kacena. Nice. Pekný výhľad máme. Free fall. A počkať. Hell yeah. Nice. Čiže som spravil suicide. A dostal som jeden homeward bone za toto celé. Ja mám taký pocit, že to nebolo všetko, že? Adio Vivo. Lebo tam sa... Dalo sa tam niečo ešte? Mal som ju zabiť? Lebo ak nie, tak... Nebolo? Chat? Nebol tam žiadny boss, ale máme ďalšiu lokáciu za nami. A myslím si, že teraz je dobrý čas ísť na červený kameň. Áno, počujete správne. Červený kameň actually coming. Lebo už ma nič nenapadá zase. A o ďalšiu radu nechcem radu. Mohol si ju tiež zabiť, je to tiež boss. A čo by som z nej dostal? Lebo ak je to boss, tak ja by som mu mal zabiť práve, že? Nie? Neviem. Lebo však bossov zabíjame všetkých. Tak asi sa mám vrátiť, no. Aký kotrmelec spajný. Iba dušu? Ale my chceme duše. Tak potom asi ideme naspäť, no. Ale počkaj, je za to nejaký iný ending? Lebo ak je za to nejaký iný ending, tak potom asi ju nezabijem. Ale ak je tam nejaký, že... OK, tak idem ho zabiť. Chat. Je mi to ľúto. Asi dneska zo mňa bude misogynist, lebo ideme zabiť... Tuším, nie, počkaj, to už koľká tá žena? Pavúk bola žena? Pavúk? Áno, pavúk a táto. Ale o pavúkovi sa nebavíme. Pavúk sa nepočíta ako zabitie bossa, lebo som to trošku očítoval, no. Dá sa to skipnúť? Dá sa to skipnúť. Tak. Babka na kolene je doteraz výčitky svedomia? Ona je ťažká? Nebude ťažká. To je blbosť, prečo bola ťažká. Lebo táto lokácia bola úplne jednoduchá, není dôvod, aby bola ťažká. Ja to berem tak, že podľa lokácie. Keď lokácia je ťažká, tak aj boss je ťažký. Ja nechcel zabiť. Ja, tak to je jeho smola. Počkaj, potrebujem ešte trochu duší. A ideme ďalší strength vylepšiť. A čo skoro môžem použiť to kladivo. Ja sa tak teším na to kladivo, že čo to bude. Však to je jedno, dobrý si. Ja verím v tom, že to kladivo sa actually oplatí a nebude to nejaký bullshit, nejaký scam. Tak. Ideme na bossa. Teda. Alebo akože bossa, no. A ináč, ak si to ešte kúky, tak si mi tiež neodpovedal, že či by si chcel po streame dať Rocket League. Ja by som možno, že mohol dať na stream ten Rocket League chvíľku, bo však... Čo? Však môžeme dať, čo chceme. Vieš. Ale ak tu nie si, tak... si tu, nice. Uvidíme ešte, alebo neviem, ako dlho budeme hrať Dark Souls. Ja som slúbil, že okolo 3-4 hodín, len chcem to nejak dať, aby som stihol ešte aj bossa, alebo... No, tak. On sa fakt respawnol, ten týpek. No tak. Toto je najhoršie, lebo som sprostý a som Maďar. To sú dve veci naraz. Toto je... Nie. Chat, zavrite oči. Ja mám proste problém používať asi, ja neviem, mozog. Teraz si to tu skočia na mňa. Bože, ale táto lokácia je tak super na tie duše. Oni tu skáču, nie? Čo sa stalo predtým? Áno, za mňa už sú, vidím ich.
Tak, poďte vy zmrdi. Tak. Petromalec ešte jeden. Rýchly heal. Ako to rýchly heal. Petromalec. A zajebím ich. Ak potom zistím, že to bolo úplne zbytočné, ale že dostanem len duše, akože duše sú v pohode, ale aspoň nejaký item, ešte by nejaký meč, alebo niečo také by sa hodilo. Lebo duše sú akože dosť lame. Not gonna lie. A ja viem, že tam duše naozaj budú iba. Ale musím ho vybejtiť. Nice. Dobre, to bolelo. Ty sa nemôžeš healovať. To je podvod. Nemám rád, keď sa healujú. Tak, tebe jebe. To je Geralt do piči. Inak to nešlo. Nice. Prečo? Ja nemám two-hand? Ja mám two-hand. Tá hra je niekedy taká sračková. Ja niekedy fakt nechápem, prečo to nefunguje, jak má. No super, a môžem sa aj zajebať. Nie, žiadne také. Jasne, že to stihol. Dobre. Ty kokotko! Ja už som bez healov, ja môžem ísť odznovu. No. Myslím si, že HPčok máme tak akurát na bossa. Oh. OK, aspoň z nich padajú veci. No akože ja som ho dal predtým na prvý pokus bez damage tuším, alebo dostal som damage. A teraz ideme pekne bez healov na bossa. Ale aj tak nemám všetné duše, ja tu môžem skapať koľko chcem. Doplň si retuš, ne? No však to by sa potom respawnili tí animáci, vieš? A ja som stratil... Čak ono to je jedno, ja nič nestratím, kľúky. Aspoň uvidím, že ako to bude ťažké. Tak. Zate si, čo dáme. Ženuška. Idem radšej zadu. Tak. Rovno po chvoste. Oh. Vietor. Oh. A. Kde je žena? Počkaj, čo? Žena gone? O. Ha? Ja mám pocit, že ona je nado mňou niekde. Ha? Není, ona sa glitchla. Čo? Počkaj, čo? Nie, Curse, nie! A to je blot, aha, to je v pohode. OK, takže je neviditeľná. Ale damage dáva extrémne malý. OK, ona je celkom easy. Toto, iba nemali sme healy, to bol jediný problém. Teraz to dáme na prvý pokus. A však to není vôbec ťažké, lebo však ona možno, že je neviditeľná, ale damage nedáva vôbec žiadny veľký a keď dá damage, tak sa odhalí. Dvojzmyselne to teraz znelo, ale áno. Komu by nebolo ľúto, že zabil ženu? To som sa nevšimol. Tak mne nebaví prečo ľúto, lebo ju nepoznám a nerozumiem jej jazyku. A hlavne sú z nej šťavnaté duše. A dobrý pocit z toho, že mám šťavnaté duše. To je všetko, čo viac som nechcel povedať. On teraz bude stále agro, čo? Zabíjať za duše sa vyplatí. No, piče. To je karma za to, že to kokotiny vyprávam. Ale do piče, vieš strieľať skrz enemákov, ty kokotko? Ja nedokážem nič.
Sit down, bitch. To môžem povedať, to slovo dúfam. Ja už neviem, čo môžem a čo nemôžem. Ale pohá, tam ten ostreľovať skurvený! Hej, ale odtiaľ potiaľ, Idle of Evil, nechcem, to keby sa naozaj stalo, tak končím stream. Ježimario. Končím stream a rýchlo idem vymazať záznam. Nice, a ešte si... Mal si dvakrát udreť, ale však dobre. Nice. Ok, on je pohode tento enemak. Stačí len hrať to naozaj tiež smart. Tak. Ok, žiadne také. Easy. A vždycky sú ťaho titany. To je farma. Jak v Minecrafte, nekonečná farma. No ale pavúčia žena, ja som ani poradne nevidel, ja som, aha, aj to nič. Ja som ani poradne nevidel, čiže nemôžem posudzovať. No ale toto je jaké fajné. Počkaj, žena, počkaj, my sme kamaráti. My sme kamaráti už. Ešte nemalé exponent to na sere, že to tak funguje. Ja ju počujem, ale. Však, poď. Dobre. Ona... Ty kokotko. Ona funguje tak veľmi zaujímavo, mi príde. Tak, ale však chcem sa hýbať aspoň. Dáš mi možnosť sa healovať, tak si čo sa spracujeme bossa? Á, tu je. To viem podľa toho, že nemôžem sa hýbať. Tak, ja to môžem jebať. Môžem ísť aj sem? Ak sa nemôže ísť, tak toto je... Ja vidím kroky. No, asi skončila. Som skončil. Nemôžem sa hýbať. Ale to piče chod s kokainom. Rýchly heal. Fajný heal. Healujeme. Vyhealoval som sa to možno, že trošku moc. Ja, ok, ona vždy keď zmizne, tak sa teleportne. Ja počkám, kedy prídu sem stopy. Á, už idú. A jopa! Ona je najjednoduchší boss. Žiadne také, žiadny kokain... Ok, ale chill. Žiadny kokain dneska nebude. Dobre, hitla ma. Hitne ma znovu asi, ale... Mňa to vôbec netrápi. Už ma to trápi. To si robí on stalo na jeden hit. Dobre, no. Dobre, ale je to jednoduchý boss. Actual easy boss. No ja som tiež to čakal, že to príde, ale nečakal som, že sa pošmiknem. To nebolo, že sa zrýpem mojou vinou, ja som sa pošmikol. Jak ja, keď som bol tento týždeň, tento víkend na lade, som sa tak fajne pošmikol, konečne na tom lade. Som sa korčuloval. Už viem, aký to je pocit spadnúť. A musím uznať, není to až také hrozné. Sice ma bolí pánva a trošku kostrč, ale taký zážitok som z toho mal. Niekedy bolesť je dobrá. Dobre. Dobre, idem týchto vylákať. Ja to nebudem riskovať. Lebo však aj tak není taký ťažký boss. Čiže... Nice. O ty kokos, ale akí sú rýchli. Ty svišná opica. A trafil som toho vedľa. Oh. To som už dlho neurobil toto. To bol Perry, tuším. Ja som sa pošmykol, to nebola moja vina. Dobre. Udri si. On keď si raz udre, tak je basically
Vybavený. Nice. Proste treba to hrať smart. A vždycky z neho niečo padne. To je úplne jak zadarmo. Dobre no, ideme na ňu. Nebude to vôbec ťažké. Ono stačí byť na tom moste a počkať si na ňu. Nemá žiadny range attack okrem kokainu, ale kokain je v pohode. To dáme. Tak, ideme na to, že? Toto je ten pokus, hokus pokus. Ona sa spomínala za mňou. Idem si iba rýchlo pre toto. Už sme tu. Tak. No veď áno, viem, že stačí, ale tak to sa to tak lepšie sleduje, lebo tu môžem skočiť a ona ma nevie hitnúť. A to robím tak. Vidíš? Toto využívam. Ja viem, čo robím. Vidíš, kukuky? Ona tu nemôže nič. No ale mal by som ísť asi prestať, ale to čo? Dobre, daj mi ku mne kokain, ale... Nice. Úplne jednoduchý boss fight. Proti kotrmelec? Nie! Mám ju. Počkaj to... Počkať. Počkaj. Ale zabil som ju. Znamená to, že teraz nedostane moje duše? Á, dostal som. Soul of Priscilla, ale... Twin Humanity Victory Achieved? A duše nejaké navyše nedostanem? Á, 30 000. Jo. Dobre, má tam byť nejaká kacena na konci, keď skapala? Alebo iba by umrela, padala na zem aj po nej, vyparí sa? Lebo ak hej, tak mne to nevadí, že som sa teleportol preč. Dobre, čo, máme prvého bossa. A vidím to tak... Ok, nice. Vidím to tak, že ideme na červený kameň. A nemám z toho dobrý pocit, pravdepodobne to dopadne veľmi zle. Ale boha, kukláči hnusný. Ja viem, že asi na červený kameň ešte nemám ísť. Ale ja už ďalšiu radu nebudem chcieť. No a už súhlasia do people. Ideme na červený kameň. Už to je jedno, všetko bude... No veď to. Že ono to fakt je všetko v podstate jedno. Toto bolo napríklad dosť ľahké, čiže chápem, prečo si chcel, aby som išiel najprv. Lebo aj duše a všetko. Fajné. Sme zarobili. Bože, ale ináč celé toto mesto sa dostať až tam ten hrad, to by som v živote nepochopil, že musím ísť stať, ale to proste tuto dole skočiť a tam hore. Akože cením, že toto by bola taká... Dark Souls by bola dobrá hra do Minecraftu, keby bola spravená, tak poviem. S nejakým PvP módom lepším. To je pecka. Lebo vidím tu ten potenciál, proste. Dobre. Tak, červený kameň, here we come. To bude tak na hovno tam, to bude tak ťažké. Ja už nemám nič mám robiť proti tomu, čo tam bolo, ten diviak. To bude na hovno. Počkaj, to je týpkyňa, idem za ňou. Nice, super radio výbol. So you have received a relic very auspicious. Ďakujem. I pray that through you... Ďakujem. Počkať. Mám to spraviť? Čo? Dobre. Firekeeper so... Nechápem. Ale to je jedno. Jeden strength. A zvýšime si aj vitality. Nech máme. Tak. Ale ešte predtým, chcel by som si vyskúšať, že či dokážem zabiť týchto veľkých. I keď je možné, že tam asi nebudú. Ale zase...
Vieš, lebo aj tam som ešte nebol. Ja som sem prišiel, ani som to tam nepreskúmal, lebo tam boli títo veľkí. Ja sa budem musieť asi ešte viac vylepšiť na nich. Tam je niekto na tróne, nejaká socha. Tam je, aha, tam je čestka. A tam vidím, že, neviem, či si to všimli, ale ten duch, čo tam bol, tak išiel ku tej čestke a zjedla ho. Môžem skúsiť. Ja potrebujem sa zlepšiť, čiže sa ale iba jeden išiel. OK, lutujem. Nie. Dobre. Toto budem tak lutovať. Opa! Nice. Počkaj, nadveraný. To musí byť, to je sračka, nie? To nemôže byť taký slabý. To je sračka. Takže ja tu celú dobu strachujem, že ich nemôžem zabíjať, lebo sú ťažkí a ich dám na dve rany. Môže byť, no. A ani mi damage nedávajú žiadny. No ale skákať vedia. Dobre, ale dodžovať ich je celkom pain. Musím využiť takto. Oni sa stannú a nemôžu útočiť. A teraz nemôžeme nič robiť. Opa. No veď to, že aké to je strašne OP, proste ten Zweinhander, no ale musím využiť, keď idú útočiť. Musím využiť. Kokos, teraz aký fajný dodge, a teraz! Ja som mu reálne prerezal polku vajec. Presne na polku. Aspoň to tak vyzeralo z tohto pohľadu. No však je to silná zbraň a podľa mňa každá zbraň je silná. Keď... Počkaj, skôr najprv túto. Ok, táto je safe. Každá zbraň je silná, keď ju vylevlíš. Aha. Twinkling Titanite. Ale že úplnú praženicu. Tak, poď. 329 damage. Musím to hrať smart, musím počkať, keď zautočí, vyhnúť sa. Tak toto moc skoro ešte vyhol. Tak to jebnúť. A ešte vieš, že je to pre radosť. A... Bože, mi sa tak dobre hrá. Úplne jednoduché. No, nožík. Počkaj, ja som si chcel prepnúť... Bože, ja som zabudol. Takto. Krystál, to je dobré? Vyzerá to pekne. Vždycky si to otváram túto, tu si to mám otvárať. Taká pekná sekera, krystál, niečo. Aha, to čo je? To odkedy máme Dragon Tooth? To skáďal máme? To bolo z toho bossa? Tam? Ja si to nepamätám ani, že by sme mali takéto fajnovice. Samozrejme, a ako, ja áno. Čo ti jebe? A normálne, no akože... Je to lepšie ako Zweinhander, ne? O trošku. Akože asi môžeme ísť trošku vylepšiť veci, ne? Počkaj. Koľko má Zweinhander? Kde je Zweinhander? Ja musím nejak označiť. Zweinhander, tu je. Je lepší, ale ťažší. Havel. OK, to je, hej, z čoho máme ten armor. Akože vyskúšať môžeme na toho diviaka, možno to bude na ňo dobré. Dobre. Ja si myslím, alebo... Ideme ho vylepšiť, ja mám chuť vylepšiť. Ideme ho vylepšiť, alebo... Počkaj. No tak. Vidím trošku problém s ním. Je dosť pomalý. Nie je to nemožné s ním hrať, samozrejme. Jebni ho už. Však ja nič neuberám. Tak to je úplná sračka, nie? Prečo nič neuberám? Máš kotromalec jeden?
Ja nemám v 2 rukách ani inač. Teraz to bude lepšie. To keď to shield proste... To čo? Čo by sme mali spraviť pre černý kameňov? Ale... Najprv ma zaujíma, prečo nemôžem použiť zbraň, ktorú mám v ruke. A on to celou dobu blokuje a to nedá ani damage, ani jeden. Akože už je to jedno, či skapem, len... To ma zaujíma, že... Prečo... Tá zbraň je taký bullshit. Pekne. 369, akože... Je to zatiaľ ako... Je to dobré ako Zweinhander, ak to tak môžem porovnať. Možno, že o trošku lepší damage, ale nevyplatí sa to ešte. Ale chápal by som, prečo by niekto s tým takto hral. Lebo je to fucking celkom sranda. Prečo útočím, keď sa chcem healovať? Super. Vidím, že to je pomalá zbraň, ale je to niečo nové. Je to zaujímavé, páči sa mi to. Dobre, ale zatiaľ si to asi vymeníme. Treba väčšiu silu asi, aby som, alebo tú váhu, aby sa mi to ľahšie... Treba do fitka ísť, chápeš? Bože, nikdy neviem, kde je ten Zweinhander. Ja si pôjdem tam dole. Pôjdeme, áno, je určite lepšie, pôjdeme vylepšiť ešte Zweinhander na ďalší level. Lebo môžeme, asi mám tých titaničankov celkom dosť. Viac Shrek style, kokos, ale Shrek. Keby Shrek a dračica, fú. To by si nedovolili, ale. Keď si sa obľúbil Shreka, keď som bol malý, tak každé Vianoce dávali Shreka vtedy. Zvyčajne to bol Shrek 3, alebo 4. Shreku jednotku a dvojku z nejakého dôvodu moc nedávali. Dvojku dávali, ale jednotku som nikdy nejak nevidel v telke. Preto ani Shrek jednotka nie je moja najobľúbenejšia, Shrek 2 je moja najobľúbenejšia. A proste dávali to každé Vianoce a počasie som proste tak obľúbil, že to je taká sviatočná vec, Shrek proste, že to nie je to len rozprávka. Je to niečo jak sviatok. Proste mi to, Shrek pre mňa je proste sviatok. Proste vianočný vibe, je to super. Je to aj Shrek mod určite. Možno niekedy inokedy. No a proste potom aj to taká tá inšpirácia, keď ľudia čo nevedia, alebo asi ty to nevieš, aj ty o Vivu práve, na mojom YouTube mal som film YouTube Shrekový, ktorý má, tuším, teraz nejak 100 000 zliadnutí. No a len zablokovali mi ho. To video je bloknuté, lebo copyright strašne silný. A nečudám sa ani prečo. Ale každé jedno video z toho filmu je rozdelené do časti a každá tá časť tam je na YouTube. Len ten film tam nie je akože spravený. Ale na všetko tam je, stále. Ahoj Bageta. Ja som akože rád za to. A ja si pamätám, že keď som to robil, to som bol 9-ák na základke a vtedy bola tuším korona, hej. Tak som nemal čo poradne robiť a spravil som takúto krásnu vec menom Shrek. Shrek YouTube. Mal by vždycky uploadnúť to video, no, to video ja už nemám, ale na YouTube to je, lebo to som mal starý počítač, vieš. Starý počítač a tam som mal všetko uploadnuté. Čiže títo mi chýbali. Dá sa to nejak stiahnuť, keď to mám, lebo ja to mám to video, chápeš, v podstate. Len zablokované. Ja ho vlastne asi môžem pozerať. Čiže asi by sa to dalo nejak. Aha, super, tak potom super, tak môžem ho nejak ešte zachrániť možno. No. Ty, elektrická paprč. No tak. Skurvysyn. Okej. No udri si. Ty. Dobre.
Tak, pán Kováč. Prosím, zlepši mi môj Zweinhander. Koľko duší to tak lacné? Nice, máme na desínke. A tuším, to je všetko, už teraz nemôžem. Kde je Zweinhander? Ja mám takto niektoré staré Xarfové streamy uložené. OK. To som nevedel, že takto to ide. A kde mám Zweinhander? Prečo to neukazuje? Z akého dôvodu? Prečo mi táto hra to robí? Prečo mi to tá hra robí? 10, aha, nedá sa to ešte viac vylepšiť? Lebo ak nie, tak GG, no. Počkaj, idem ešte tú Bakulu pozrieť. Dragon Tooth. Tu je. Fúha. No to sa nevyplatí asi. S tým nebudem hrať. Kým získaš nový Ember. A nemám náhodou ešte jeden. Ja chudáka už ho otravujem. Jasné, že mám. Počkaj, mám? Asi hej. A takže, ale že môžem. No čo nastane, keď kliknem ok? Ja kliknem ok? Ja kliknem ok. Aha, ja to sa mení nejak. Ja už vidím, ja menší damage, ale elektrický damage budem dávať. Ja som nepochopil najprv tomu, ale už chápem. Dobre, tak to nie je až také zlé. Celkom fajn. Si prídem nejaký pomalý s tým mečom už. Hopa. Tak, ty si kokot. OK, že vraj miss. 400! A to mám jeden hand, počkaj, two hand. Počkať. Cez stenu nie? Tak, poď. No počkať, čo? Jaže... Prepatý už. Keď sa čo pozerá Fifka? Ja som stretol Fifka pomocou Undertale. Pred... Fúha, koľko mi to bolo? 7 rokmi? Alebo skoro 8 aj, za chvíľku. Som natrafil na jeho kanál a ja som už akože poznal, že nejaký Fifko. Ale... Proste keď začal... Disasters are gone after defeat... Čo? Ja som proste poznal len... Undertale to proste tak zapečatil, no 2017, takže 7 rokov, aj za chvíľku aj viac, v podstate. Aha, počkaj, to je multiplayer. To mi nikto nepovedal, že to je multiplayer. To sa využije ešte, táto informácia. Dobre, ideme na červený kameň. A počas toho, ako ideme rovno dlhou cestou, idem pozrieť prácu, snad nájdeme nejakú prácu. Ideme na práca za rohom. Otoč páčku, otáčam páčku. Mám ísť pre tamto hore? To modré? Lebo to ešte nemám, no. Takže, čo máme dneska na výber nového? Asistentka popri to nič. Farmacent nič. Údržbár nemôžem. Jaj! To už ide? Počkaj, a tam bola hore, tuším jedna. Dúfam, že o tejto hovoríš, ak tam naozaj je. Tak tu dole, a tu bola ešte jedna, nie? Ja som sprostý. Dobre, čo máte právo mi nadávať, ale iba do konca tejto hodiny. Čiže keď už bude 6 hodín, tak už nemôžete mi nadávať. Ok, to ťa žiadna nadávka. Ha? Jak kruhovú? Túto myslíš? Ako...
páčku kruhovú. Tá bola uňho? Akú čo tamto? To čo je predo mňou? Touto! Jak no to... Kde tam? Vidíte niekde páčku? Nejakú kruhovú páčku? Ja nevidím ani kokot. Ty, a tak ty dvakrát mi píšeš otočca, tak ja sa otočím. Boha Krista na nebesiach. Ale nemal by byť až taký veľký delay, tuším 3 sekundy alebo tak nejak. Nevadí. Točíme páčku. Neviem, čo som spravil. O! Celú dobu išlo. Aha. Ale tu som už bol, nie? Som naspäť. Hore. Aha. Keď to budem môcť používať? To je Panna Mária. Hej, to som už bol. A na čo som sem išiel? Je opačným smerom otoč. O! Týpek je v pohode. To čo? Tie nožíky hače jak zle. Dovidenia. No. Babkovská marša hra osu? A však nehrá osu. Keď to baví. Čo robíme zase tu dole? Osu je hrozná hra? Tak je to niečo ako Geometry Dash svojím spôsobom. Ja počkaj, teraz môžem ísť... Jaj, to som sa ani neuvedomil. Som sa tak uvedomil, že na čo som vlastne sem išiel, ale tie schody tu ešte niekam idú. Bože, ja sa tak teším na ten červený kameň. Čo tu je? Tu je celú dobu bonfire, no mňa môže jebnúť. Ale akože celkom blbý bonfire. Lebo však tu už nič není pre mňa. Pokiaľ tu... Nie, nič tu není. A to je týpek. A to je multiplayer hráč. Asi najhorší bonfire celej hry. Ring of the Sun's Firstborn. Nový prsten just dropped. Boost HP stamina load breaks when removed. Čiže on bude musieť mať na... A nie, to počkaj. Boosts miracles. To je nové. OK. Tak, miracles it is. Sure. To je všetko? Tu ešte je niečo. No aha, čiže ten prsten na niečo bude dobrý tam asi, tipujem. Tak ja v tom verím, že ho využijem. Teda, možno, že teraz to prasa umre na jednu ranu. A to je ten miracle. Miracle. Bože, vyslovať, neviem po anglicky skoro. Polku slovíčok neviem. A to je tá moja maďarčina. Jak sa fajne to točí. Tak. Teraz len ten stream začína vlastne. Ja zase sa mohol aj teleportnúť, keď nad tým rozmýšľam, ale potom by som nemohol ísť sem hore, čiže toto je v pohode. Už toto miesto. Pekný dizajn, ale prišlo mi to nejak moc rýchle. Som čakal, že to bude toho viac v tom meste. Vieš čo, dám si trochu divu. A len to si.
som jak alkoholik Serafát. Ale verím v tom, že tam bude konečne nejaký normálny boss, nejaký story boss. Lebo to proste potrebujem. Stream nedal? Kedy má dať stream? Však on streamoval futbal, nie? On si teraz hrá futbal? Piatok? Asi hej, neviem. Sa nehovorím z hodinu teraz. No, tak neviem prečo. Vieš čo, ináč ja som tak rád, konečne začala NHL sezóna a konečne môžem pozerať v noci zápasy, keď budem dať čo robiť. Ja tak strašne milujem hokej, to je o mnoho lepší šport jak futbal. A viem, že mám pravdu, lebo všetci si to myslia. A dá sa teraz fajne prejebávať peniaze. Čiže sezóna prejebávania peňazí začala. Ale boha. Okej. Nice. A Zradco ešte streamoval. Ja som začal pozerať Zradcov s Kukukým. Zatiaľ si musím na to povedať, že tá Nicole je dosť osoba, ktorú by som tam nechcel už vidieť, lebo ma nasrala, že sa spikla proti tomu starému. Ja zabudol som jeho meno. A ďalej príde mi to tak, že v tom seriáli, alebo no, reality show, vidíme aspoň, aká je ľudská vlastnosť. Že pridávať sa k davu. Chápeš? Lebo ja už keby som bol v tom dave, ja vidím, že toto je hra. Prečo všetci hrajú to tak, ako keby sme 5-ročné deti hrali Among Us. Proste... No Gogo zatiaľ... Neviem, či to je scripted. Práve, že to je to, že nemyslím si to. Gogo je zatiaľ veľmi divný. Čakal som o neho viac, keďže je Hitman. Ale očividne asi už ho prešlo to. Jeho Hitmanové obdobie. No, dobre. Dobre, teraz sa otočí. Taký pekný damage. Teraz bude utekať. Na jeden hit.